robotický čistič okien mami bod aj sme už úspešne vyskúšali pri čistení okien na rodinnom dome. Link na video recenziu nájdete v závere tohto videa. Výhody robotického čističa okien sa naplno prejavia pri čistení väčších ploch ako sú výklady tak zvonka a hlavne zvnútra, pretože pri čistení netreba vyberať figuríny a iné predmety z výkladov. Robotický čistič okien je plochý, takže v podstate môže vyčistiť vnútro výkladu bez toho, aby ste z neho museli niečo vyberať. Prístroj treba mať stále pripojený káblom k napájaciemu zdroju. Sice má batériu, ale tá je len na to, aby pri prípadnom výpadku napájania sa udržal na skle a nespadol. Princíp fungovania prezradí pohľad na spodnú stranu, kde je ventilátor na, na vytvorenie podtlaku a dva pásové podvozky, pomocou ktorých sa robotický čistič okien pohybuje po sklenenej ploche. Rôznou rýchlosťou pohybu po tejto ploche manevruje. Čierne pásiky po stranách a polkruhy v rohoch slúžia na upevnenie utierky pomocou princípu suchého zipsu. Čistenie je veľmi jednoduché, stačí čistič priložiť na okennú plochu, pritlačiť tlačidlo, zapne sa ventilátor a počkať, kým sa robotický čistič prisaje k sklenenej ploche a potom sa začne sám autonómne pohybovať. Podľa rýchlosti pohybu si môžete urobiť predstavu, ako dlho asi trvá čistenie okien. Keď sa čistič dostane na hornú alebo spodnú hranu, tak zmení smer pohybu a čistí zase ďalší pásik. Pohyb po sklenenej ploche je systematický, vyčistí dôkladne celú plochu, teraz zase vidíte, že príde k vrchnej časti a zase zmení smer. Urobil som niekoľko prestrihov, kde vidno, ako robotický čistič mení smer pri hornom alebo dolnom ráme. Pri čistení malých domácich okien stačí navoštiť utierku. Pre čistenie veľkých ploch výkladu sme prišli na zlepšovák, že treba do predpokladanej dráhy nastriekať trocha čistiaceho prostriedku. Nie veľa, pretože potom by pásový podvozok preklzoval. Takže zhruba po prejdení 3-4 pásikov na takomto veľkom okne treba zase nastriekať čistiaci prostriedok, vtedy je pohyb plynulý a čistenie dôkladné, takže po vyčistení jedného, dvoch okien prídete na to, že koľko čistiaceho prostriedku je potrebné nastriekať. Čistič je neustále pripojený pomocou kábla. Kábel je dosť dlhý aj na vyčistenie takéhoto a dokonca ešte aj oveľa dlhšieho okna. V balení je aj vanko na upevnenie čističa keby ste to čistili vo výške ale z mojich skúseností čistič drží spolahlivo výhody tohto robotického čističa sa naplno prejavia pri čistení vnútra výkladov, vidíte že vo výklade je veľa figurín a tovaru ktorý by bolo treba inak vybrať dať tam rebrík a proste čistiť čiže pracne, takto môže všetko zostať, stačí prípadne dať preč nejaké papieriky, oznámy, ktoré sú nalepené znútra výkladov. Jediné, čo treba zabezpečiť je, aby bol voľný kábel, tak aby sa pri čistení mohol čistiť, obsiahnuť sa celé okno a kábel nebol našpanovaný a neobmedzoval v pohybe, čiže vidíte, že malá hrúbka čističa umožňuje, aby vo výklade zostalo všetko, čo tam bolo a sklo výkladu bude dokonale vyčistené. Aj tu treba asi 2 alebo 3 krát streknúť čistiaci prostriedok počas čistenia takéto väčšej plochy. Keďže výklad je znútra spravidla menej ušpenený ako zvonka, tak stačí podstatne menej často striekať čistiaci prostriedok. Takže ak to zosumarizujem, robotický čistič Mamy Bot aj Glasbot vyčistí aj malé okná rodinného domu, aj veľké okná vo výkladoch. Pri vonkajšom čistení... Netreba rebrík a netreba uh, tam stráviť pri čistení okna 20-30 minút. Uh, Robotický uh, čistiť ho vyčistí približne za uh, polovičku tohto času a hlavne sám a bez námahy. Jediné, čo treba je občas uh, streknúť čistiaci prostriedok.